Čaute lidi, ideme si zahrať Minecraft. Hej kamo, Idem sa pripojiť na kamaráta, lebo som sa musel odhlasiť. Lebo dve videá vynechám kvôli tomu, lebo sa mi celý book posral. kamo, konečne sa na mňa prihlasuješ. Ja už sa na ňom prihlasujem. Lidi, dajte na toto video, klikajte rýchlo červené tlačítko pod, lebo potrebujeme nazbierať 100 000 odobrateľov. Aby som sa mohol prezradiť s ním. No keď dáte 100 000 odobrateľov, tak vtedy sa my dvaja prezradíme. No, A nebudete vôbec čakať, kto sme. postarajte sa. Nie som ani Traspy, ani Syriakry. No to uvidíte, keď sa prezradím. Kamo, tak postavme si nejaký barák, nie? Z dreva. Keď ho mám už 30. Kamoško, vidím, mám iba 12. Ty si sa odpojil. Dobre, kámo. No, takže... Čo už? Už máš aj ty dávno. Aj keď nie si na mňa pripojený? Hej. Ha? No, tak... Kamo, ja už mám 36. Hej, a... Napíšte mi do komentáru, čo mám získať. Hej, že čo chcete, aby sme natočili napríklad, že ako získame Čo mám natočiť? diamant, alebo ako máme. Lidi, napíšte mi do komentáru, či mám natočiť survival, mám natočiť bez životov, či so životmi, Bez životov. alebo ultra hardcore. No to je pravda. Tak lidi. Čo kamo, čo je tu? Čo to bolo za... To je vlk? Ja chcem mať prsa, kámo. Viem, to je modovaný. Čo je WTF? WTF? Prečo sú tu tie liany tak? Počkaj, odkopem tento blok, čo sa stane. Prečo tam sú tie liany? Už je to v Čo pohode. je? Kámo, to je čudné, ne? Nie, to nie je, to je v pohode, to je Ne? jedný adibuk. A kde si ty do prdele? Veď za tebou hneď. Čo? Pozri sa domov. A- Nechcem sa. No tak ja potrebujem vykraftiť drevo. Hej, tak poď zatiaľ. Ja vykraftím česku, nie? No a to chcem zase vykraftiť. Dobre, tak sem je česká. Kolik si vykraftiť? Ja si Mám vykraftiť. ďalších 40 dreva. Poprvé si idem vykraftiť tyčky, potom krumpáč, doriti. Kam sakra? Ne, tu sú. Bo ja potrebujem jeden crafting. A lidi, pokúsime sa dneska získať aspoň nejaké diamanty, udelať si aspoň nejaký železný armor, diamantový. No, takže... No kamo, ale nemôžeme také dlhé video. Lebo to by museli čakať. Tak spravíme ešte ďalšie video a potom budeme pokračovať. Jo. Hej, ale to ešte bude dlho trvať. Kým spravíme nový. Jo, jasné. No veď spravíme hneď za chvíľku. Keď dohráme Minecraft, keď sa skončí toto video, tak teda spravíme ďalšie video. Dobre kamo, tak ja mám... Ale lidi, to není všetko. My budeme mať ešte jeden pruser. Kamo, ty si vykraftil crafting. Hej? Už si noob, kamo. Komu nechápem, na čo mi bude meč. Ja neviem prečo. Ale on viac uberá žoura než tento. Čo? Veď než meč. Poviem, koľko uberá meč. Žoraj meč uberá viac než sekera. Je to pravda? Hej. Vidíš? Je to pravda, takže ja si berem sekeru. Kámo. Ale sekera, na čo mi bude meč, keď je ešte deň? A poprvé. Kámo, čo? Kde to mám do pice? Jak si to mám premiesniť? Čo? Toto. Čo toto? Pomilom to štík nemá. A to sa nedá. Nič. Lebo ja som to mal pred chvíľou sem. Čudné. A patik, yes. Aha, lidi, no, chcel som vám povedať, ideme získať tie diamanty. Ja idem do kejvky. To je kejvka! Kam ty si noob? Ja som ti to mal skôr povedať, že tam je kejvka. Kam ty si skapal? Nie, neskapal. Lidi, ja mám 2 hapičky.
No, robí si srandu lidi. Mám 8 HPčok, ak vidíte. Kamo, ak vidíš tam. Železná. Toto, tam je kliprida, 2, kostlivec, zombík so železnou lopatou. Kamo, tak to je do rytí. Čau, kamo, kde je to? Kamo, ja pôjdem na nich len. Si chcem vykutať tie kamene. A, to je zombík! A, on mi ubral kolo! Ty kokos, to je do hovna. Ja som v prdeli. Ten zombík mi ubral farbena! Ja som získal bramboru. Ja sa musím nažrať. Kamo, kde si našiel takú zombíka dobrého? To je ten, čo mal tú lopatu. A zabijeme si ešte prasa rýchlo. Kamo, ja už mám 3 mesa z prasate jedné, teda z 2 asi. Či? Neviem. Kamo, ja mám 2 chcipiem. Kamo, nechcipni, ja mám plné HPčka. Kamo, tu je krava, super. Ale ja nejdem na kravu, tu je krava. Zabij ho. Ja potrebujem niečo nájsť. A to kde nájdeme? Kamo, ja mám... To je dobrá jaskyňa. Kde ukáž? Poď tu. Kamo, tak to je lepšia. My musíme nájsť nejaké, vieš, toto, aby sme si mohli vykraftiť. Teda, počkaj, jak sa to volá? No veď tie uhlie, aby sme si mohli vykraftiť. Ja tu presne vidím uhlie. Kamo, čo tu svieti? Kamo. Svieti tá rastlina. Toto tu? No, Čo je? zoberať sa. Na čo? To sa nám hodí. A máme torčky. Za chvíľu. Kraftiť torčky. Kamo, na nich sa zobrať? Do ryti. Som zbytočne. Kamo tam, počkaj, ty máš torčky? No, ja tu tiež vidím uhlie. Mňa tam nedaj, do pice. Daj. Ja nejaké tiežím, ale... Aj tam vidím nejaké uhlie len. Kamo, tam je zasa tá rastlina. Kde ideš? Chcem nižšie, kde je svetlo. No a kde ja zomriem a mám málo HP. Tak poď za mnou, kamo. Posledné jedlo. Si tam? Máš? Aha, vlastne nepotrebujem crafting. Aby som vykraftil torčky. Nepotrebuješ? No. No. Ja potrebujem torčky a tie tu nie sú. Tyčky asi nemáš, vieš, kamo. Poďme tam nižšie. Mám Tam tyčky. je svetlo. Kamo, poďme. Ak sa krafti asi. Kamo, tam možno je diamant. Možno tam bude, poď. Počkej, tu je voda. To nieč, kamo. Vraciam sa späť. Ja už nemám uhlie. Kamo, jestli máš tročku. Daj ju sem. 24 mám. Hneď som sem položil. Kamo, a ja idem sem. Kamo, tu je ešte dosť uhlia. Kamo, kde si našli tú torčku? Nikde nechce byť. Kamo, čo som našiel? Čo si našiel? Tuto... Aaaa! To Prdele. Kde si, kamo? nájdeš, choď podľa torčiek. Kamo, tu sú nejaké kamene. Kamo, ja už som si myslel, že tu sú diamanty. Hej, a ja. Kamo, ale ani trochu železa. Ty tomu To je chápeš? To je dosť veľké, nie? No a ani jedno železo. To je čudné, kamo. Prečo? Tam je creeper! A skeleton! To je... Kamo, kebyže mám železný meč, alebo nejaký kamenený, tak by som už išiel na nich, že? Kamo, ja mám iba 5 HPčok. Kamo, ja mám celých 10, ale kebyže mám nejaký... Požičaj mi nejaké meso. Kamo, to chceme. Ježiš, skoro skapem. Halo, uhlie, požičaj mi nejaké meso. Kamo, ale kde je to? Kde sú torčky? Kamo, vidíš tu nejaké torčky? Ty máš nejaké uhlie? No, mám uhlie. 8 uhlia. Mám taký kraftiasík. Nie si To je... Ježiš, ja som iný. No dobre, požičaj mi to jedlo a zhniem. Kamo, ja nemám moc ani žeradla. Tak, kamo, kde si? Ideme? Kamo, ty buď ticho, hej? Ty... Tuto. Neznám človek, kde si? To, halo, tuto. Čo chceš? To. Mesko? A čo asík? Sa idem pozrieť. Mamac! No. Kamo, ty čo som bol? No, čo asi? Hej, ja čo asi robím? Poď na Rone. Kde? Dal si mi to meso? Dal som ti ho. Mám iba ovečkové. To si mi vyhodil. Kamo, poďme.